Vítam vás u tohto videa. Mikulášsku čiapku mám na sebe kvôli tomu, lebo toto je mikulášska ochutnávka jedného ovocia. Neviem akého, ale môžem ho ukázať. Uhadnite, čo to je, kvapka z toho. Uhadnite, čo to je. Je to rambutan. Áno, rambutan pochádza z Číny. No tento nebudem jesť. Trošku vyzerá sanilo, tak si zaberiem iný, lebo nebudem jesť tie veci a neviem, čo je z toho. No, som mám trošku čerstvejší. No, som je čerstvý. Ja. No, kvapka z toho. Úplne žlté, neviem, ale už to som mám asi 2 dní, takže sa nečudujem. No takže idem to skúsiť, lebo som minútu kecam a neviem. Ale vieme na tom je, že na tom rambutane, že vyzerá, že bude pichvavý, ale nie. To je druhé ješkové ovocie. Bojím sa. Keby náhodou sa mám vodu. Dúfam, že to sa zachrání. Tak poďme na to. 3, 2, 1. Z toho sa nedá odkúsiť, normálne to je šťava. Fuj, toto nie je dobré. No akože asi to je prezrelé, alebo už snité. Ale toto ja nejdem jesť. Ďakujem z toho. Ja som prvé, keď som dostal ten rambutan, som ho skúšal, či je dobrý. Že ešte ochutnám rovno dopredu. Bolo to dobré. Ale asi ten rambutan nevydrží toľko veľa. A urobím to takto. Ohodnotíme tento snitý, alebo prezrelý, ja neviem kto. A ten, ktorý bol tak zrelý, tak v pohode. Tomu zrelému som dával 7 z 10, alebo 8 z 10 som mu dával. To bola normálne hruška, normálne to chutilo jak hruška, ale toto 3 z 10. Také malé číslo, ja som sa na ten rambutan tak tešil. Ja som si chcela ešte nechať na telku, viete, že ja som na telku si chcela nechať, že pokúkam, že ešte natočím pre vás video, lebo ja som točil video, ale nemal som to mikulášsku čiapku. Takže kúpite si, takže keď si kúpite rambutany, to je v takom jednom balóne, tak si určite rýchlo ich sieste, lebo toto. Lebo ja neviem, či iba tieto sú také, že prezrelé, alebo ja neviem vôbec, akože ale nie je to dobré. Musím potierať, bo som vás toto šťava vykapala. Ja mám teraz normálny problém, že ja som si mohol zobrať jedný rambutan. Problém bol v tom, že som sa včera s ním som hádzal. Som tak chytal jonglovať. Jonglovať neviem, ale musel som sa naučiť, takže a spadlo mi to na zem a sa to rozrezlo. A my, keď sme to ešte prvé otvárali, tak sme to otvárali nožíkom. Ja som zistil, nebudem otvárať ďalší rambutan. Normálne, že akože toto je ten spojený. Čiže máme s ním nájsť takú červenú a takto roztvoriť. Že normálne nechtami, ale toto už je také prezreté alebo nezrelé. Neviem vôbec, ale ma strašne. Ne, tá voda to trošku akože prečistila. A dneska natočím asi viac videí, lebo asi von dneska nejdem kvôli tomu, lebo akože snežilo a celý sneh zase odišiel. No, že proste taká akože tradícia, lebo
Minulý rok u nás sem nebol vôbec sneh. Na 104. decembra ešte není, ale o chvíľu bude. Hnusno. Takže keď si kúpite rambutány, rýchlo ich zjedzte, lebo ale keď som ich otváral normálne, šupka bola taká biela, normálne biela celá. A pozerajte na tento. To je taká, neviem. Ale neviem, lebo tento som teraz otváral a mal to zlú šupku, že akože či šupka tomu tak neprospieva. No tak toto má ešte horšiu šupku. No asi tie isté šupky majú. To trošku bielšia. A iba toto je zatvorená. Sem tento. Ale asi keď si budem na budúce kúpovať rambután, tak si ich zjem rovno. No. Ale celkom dobre boli, akože na začiatku, keď neboli také prezrasté alebo snité, ale ja neviem, aké to sú. Ja si nevyznam, či sú snité, či nesnité, či sú prezralé v exotickom ovoci. Ale viete, sme veľkí ochutnávači a v nedeľu ešte chcem ísť do Kaufu a chcem ísť kúpiť kumquaty, salak, mangostan, liči. Urobím ďalšiu ochutnávku, šorcíky, ale takže to je také teraz neviem, ale ja som videl, no akože, ale začal som zabudol povedať, že ten rambutan tam to nie je otvorené, že ten rambutan sa podobá strašne liči, ale dúfam, že liči také nebude chutiť. No, to prvé mi chutilo ako gumenú cukrík, normálne to zrelé úplne, že bolo akože v pohode, ale toto tu, ja som si do toho zakúsil, iba tak akože pre koštovku, to chutilo ako hruška. Už sa mi to začalo páčiť, odkúsil som a už to bolo hnusné. Nepoviem, ako to chutilo. To chutilo ako keď si proste necháte jablko na tanieri, možno tak týždeň a potom ho zjete. A že som sa na ten rambutan tak tešil. Ale mimochodom, ja som čakal celý čas na vás, že keď budem točiť to video, že ho chutnám, tak som si nechal tam 4. A že také už sú nesnieté, takže no, ale dneska ešte chcem vidieť 2 šortiky. 2 asi, nie som si istý. Možno áno, možno nie, ale tak to vám poviem. Asi to máme tak, že 90% som zistil, že asi fizzy drink versus starý drink bude ešte plus ochutnávka starý drinkov, fizzy drinkov, ktorý je nejaký akože lepší, akože versus, ale ktorý je starý drink, starý drinkov, ktorý je lepší a fizzy drinkov, ktorý je najlepší. Ale nebude to dneska, bude to tak 24. decembra. Ja som si normálne teraz objednal tady drinky, že mi prišli. A normálne by som ich si dal, ale musím počkať na vás, viete. Myslím na vás, viete. Ale tak to pozrieť toto video, uvidíte, čo je pôjdeme ochutnávať. I pôjdeme dokončiť celú ovocie. 3 sú.